Ahojte, ja som Lan Katarína a vítam vás pri videu, kde budem hodnotiť moje staré fotky z Facebooku. Ja som už točila video, kde hodnotím svoje staré fotky z Instagramu, ktorý už nie je funkčný, alebo teda neviem sa už k nemu dostať. Ale ja si myslím, že z toho Facebooku to bude zaujímavejšie. Ja teda mám Facebook taký, že súkromný, nie že súkromný uzavretý, ale súkromný normálne moje občianske meno. A vlastne ja tam pridávam teraz momentálne fotky, fakt raz za pár mesiacov, keď niekde som, pridám tam nejakú jednu fotku, áno, bola som tam, alebo z nejakej udalosti, fakt absolútne minimálne fotík tam pridávam. A myslím, že dosť veľká časť mojich priateľov na Facebooku absolútne netuší, čo ja stváram na Instagrame a na YouTube ako vôbec, pretože ja sa tam tým neprezentujem, vôbec tam ani nič nepíšem, nedávam tam nejaké linky vlastne na moje videá, alebo tak, absolútne vôbec nič, pretože ja tam mám druhé väčšine nejakých, okrem teda rodiny a blízkych nejakých ľudí, s ktorými sa stretávam, tak ten Facebook je vlastne o tom, aby ste boli v kontakte s ľuďmi, s ktorými ste si boli blízki niekedy dávno, alebo poznáte ich z niekadiaľ a aby ste s nimi, ako hovorím, tak boli tak trošku v kontakte. Ale zase nie všetci musia vedieť, čo ja robím, takže ten Facebook je pre mňa taký naozaj, že súkromný. A takisto si nemyslím, že Facebook je nejaký vhodný marketingový kanál, pretože Instagram, povedzme si na rovinu, je dosť o tom marketingu, o tom predaji a rôznych spoluprácach a takýchto veciach. A Facebook už je len také niečo, ja nejdem hodnotiť, že čo sa stalo z Facebooku, ale ja keď som si Facebook pred 12, 13, možno aj 14 rokmi, neviem povedať presne koľko rokov mám už ten Facebook, zakladala, tak akože to bolo niečo úplne, že maximálne môže, viacerí si tu budete tú dobu pamätať, že sme boli úplne hotoví z nejakého Facebooku a z toho, čo vlastne nám tam ponúka a písali sme si na Messengeroch a tak a Facebook už dlhšiu dobu má vlastne nejakú funkciu, vám ukazuje spomienky a ja neviem, či to oni robia na schvál, ale tie statusy, čo sme tam písali, akože ja neviem, no boli sme mladí, aspoň teda ja som bola mladá, ja som ten Facebook mala, ja neviem, od 26 alebo tak nejako rokov, možno 25, no strašne dlho jednoducho. Vtedy bol človek mladý, nevedel, ako má pracovať so sociálnymi sieťami, bolo to vlastne tak prvýkrát, čo som sa stretla so sociálnymi sieťami nejakými. Každý tam dával, čo ho napadlo, úplné hlúposti, statusy, o ničom a nikoho to nezaujímalo, akože bolo nám to jedno, lebo počet lajkov jedna, sme boli šťastní, že aspoň nejaký lajček sme dostali. Teraz je to úplne o niečom inom, ale teda za tých 14 alebo koľko rokov sa veľmi veľa fotiek tam nazhromaždilo a nakopilo a ja som si všimla, že napríklad teraz dám jednu fotku z nejakej akcie, čo je raz za 4 mesiace a to znamená, že možno do roka dám maximálne 5-6 fotiek, aj to som možno veľa povedala. A predtým som dala 5-6 fotiek z jedného nudného poobedia, lebo však prečo nie. Takže ja som si pre vás túto mobile nachystala fotky, ktoré som si stiahla z toho Facebooku a ja to budem pomaly túto otvárať a budem to komentovať a samozrejme vy to budete vidieť potom túto bokom, takže ja si aj trošku odsetnem, aby tá fotka bola tak trošku viac viditeľná a pri niektorých fotkách som nechala aj počet lajkov a komentárov, aby ste to videli, že nikoho to nezaujímalo naozaj. Ako prvú fotku som sa rozhodla dať prvú fotku, ktorú mám na Facebooku. Je to fotka, inak toto som chcela povedať od začiatku, kvôli tomu neviem, ako dlho mám Facebook, pretože Facebook už pri týchto starších fotkách vôbec neukazuje, kedy bola tá fotka pridaná. Maximálne, keď tam máte nejaký komentár, že to otvoríte a ukáže vám tam, že komentár pred 7-8 rokmi, nejako dátum sa začína objavovať na tých fotkách až okolo roku 2019, čo som si všimla, aspoň teda na mojom Facebooku, neviem ako na vašich Facebookoch. Inak áno, som si vedomá toho, že nie každý z vás má Facebook, ale ja ho teda mám. Poďme teda na túto moju absolútne prvú fotku. Typujem, že som tam mala nejakých 25-26 rokov. Áno, mala som tmavé vlasy, ja som mala dlho tmavé vlasy. Ja som si odfarbila vlasy, keď som mala 15 rokov. Keď som vlastne končila základnú školu a išla som nastúpiť na strednú školu, tak to leto. Som si odfarbila na blond. A dlho som aj blond bola. A potom vlastne som mala priateľa dlhoročného a tomu sa páčili hnedé vlasy. Takže som si zafarbila na hnedo.
Nič to nepomohlo, podviedoma tak či tak. Len taká vsúka. Nikdy nerobte niečo kvôli mužovi, pretože môže to dopadnúť takto zle, takže to je moja taká životná skúsenosť. No a na tejto fotke som odfotená na bradle. Teraz dúfam, že som to dobre povedala. Na bradle, na tom pamätníku, kde je pochovaný Milan Rastislav Štefánik. Ja som totiž to dlhé obdobie svojho života žila asi 7 rokov som žila na západnom Slovensku a mám tam celkom dosť pochodené vlastne nejaké tie pamiatky, skôr tak smerom ku Karpatom a tie pamiatky už veľmi tak na juh ani veľmi nie, ale napríklad moje obľúbené miesto, keď som žila na tom západnom Slovensku, bolo Gabčíkovo a zhodou okolností tak nemám stáďa vôbec žiadnu fotku, absolútne žiadna fotka sa nedostala na Facebook. Aj ma to mrzí, pretože naozaj to Gabčíkovo je pre mňa také fascinujúce miesto, určite by som sa niekedy v živote tam chcela zase ísť pozrieť. A ono vlastne tie fotky, keď ste chceli dávať predtým na Facebook, tak ste museli mať foťák, digitálny foťák, potom ste museli mať nejaký stolný počítač, alebo teda notebook už tý bohačí, alebo teda viacej zdatný elektroniky. Museli ste to teda hodiť do toho nejakého počítača, ešte to komprimovať, pretože Facebook tiež vlastne podporoval len určitú veľkosť tej fotky. A potom, keď sa vám toto všetko podarilo, tak sa vám tá fotka pridala. A samozrejme, keď už ste toto všetko absolvovali, tak si tam nechce dať jednu fotku ako teraz, že z mobilu ťuk, ťuk, dva ťuky a máte tam tú fotku. Keď ste už toto absolvovali, tak ste tam dali 10 fotiek, alebo celý album ste urobili fotiek. Ja som, chvála Bohu, tieto albumy nejak extra nerobila, ale sú určité udalosti, kde mám tých fotiek 8 až 10. Ďalšia fotka, som v Košiciach, ako vidíte, pri spievajúcej fontáne a ja len taký detail, že vidíte ten môj postoj, ako podľa mňa katastrofa. Inak ja tu asi dosť často budem hovoriť, že katastrofa, pretože ja sa sama sebe strašne nepáčim na týchto starých fotkách a ja neviem, čo mne bolo, alebo čo je mi teraz, neviem absolútne. Vôbec sa tam sama sebe nepáčim a vyzerám divne a to uvidíte na viacerých fotkách a určite viackrát to tu budem hovoriť. Ďalšia fotka, ktorú vidíte, je s mojím psíkom. Sme v Eurovea, práve otvárali Euroveu a vidíte, že mala som veľmi módnu vestičku vtedy. Veľmi sa to vtedy nosilo a inak to bolo obdobie, keď sa nosili široké nohavice. Neviem, koľko rokov to je dozadu, ale zase sa to vrátilo, takže ja som už široké nohavice raz nosila. A pre tých, ktorí ste nevedeli, tak toto je môj psík. Ja som 13 rokov mala yorkshireskú terierku, ktorá sa volala Miška. Ona sa volala originál Missy, ale už sme ju teda priniesli od tých pôvodných majiteľov a už oni ju volali Miška. Takže Miška bola jednoducho. Ja nie som veľmi za to, aby ľudia brali psy ako deti, ale ona mňa brala ako rodiča. Nie, že ja ju ako dieťa, ona mňa brala ako rodiča, takže nemala som jej inú šancu. Aj tak, že to bol psík, nebolo to moje dieťatko alebo niečo podobné ako niektorí ľudia. Ale samozrejme, kto tá chce mať, nech má. Takže toto bol môj pekný, milúčky psík. Ona bola milúčka, len keď bola so mnou. Ďalšia fotka, kde podľa mňa vyzerám strašne. Teda jeden čas, jedno obdobie svojho života som žila v Senci. A chodili sme teda na Senecké jazera, na pivko, na pečenú rybu, hejka, alebo tak myslím, že sa to nejako volá, išla by som na takého hejka, zase raz do roky nejedla. A vidíte, ako hrozne vyzerám, akože, ja neviem, hrozne podľa mňa. Toto sú už také moje začiatky, že chcem sa líčiť a chcem vyzerať trošku inak. Toto bolo, myslím, že niekedy okolo Vianoc, Silvestra, môže priamo na Silvestra. A ešte som mala hnedé vlasy a dávala som si také tie totálne lesklé, ľadovo-modré očné tiene a neviem, vyzeralo to akože tak, ako keby som tam nič nemala na tých očiach, ale vtedy mi to prišlo strašne odvážne, že som si dala modrým očiam modré očné tiene. Takže už také začiatky tam boli. A medzi tou fotkou predchádzajúcou a touto fotkou je reálne asi 8 mesiacov. 8 zlých mesiacov, pretože to bol posledný Silvester, ktorý ja som prežila. Tu tá fotka s tým modrým líčením. Posledný Silvester, ktorý ja som prežila na západnom Slovensku, ešte vlastne s mojím partnerom dlhoročným, lebo my sme boli asi 7 rokov spolu. A vlastne skončilo to zle. Toto rozoberať to nebudem. Môže raz sa dostanem k videu o vzťahoch, takže môže tam niekedy to porozprávam. A vlastne prišla som domov, naspäť k rodičom a bolo to
zlé. Poprvé, samozrejme, nesmieme zabudnúť na to, že mala som reumu. Keď som mala reumu, mala som ťažkú reumu, biologická liečba ešte neexistovala, takže cítila som sa veľmi zle, vlastne som nemala ani možnosť sa niekde zamestnať, bola som bez práce, bez kamarátov, bez vízie, bez budúcnosti, bez ničoho, úplne, že totálne zle. Ale zhodou okolností v tom období sa mi podarilo stretnúť dievčatá, ženy, s ktorým sa stretávam doteraz, doslova do písmena, doteraz sme kamarátky, dneska som i s jednou z nich bola akorát na káve, takže fakt intenzívne sa kamarátime a naozaj to bolo asi jediná dobrá vec v tom období, ktorá sa mi stala. Takže vidíte, že ten úsmev je taký trošku kostrbatý a inak to ma asi vtedy prvýkrát myslím, že vytiahli niekde vonka, pretože ja som vôbec nebola zvyknutá chodiť niekde vonka s kamarátkami, pretože ja som mala jeden 6-ročný vzťah, následne som bola asi pol roka sama, mala som ďalší 7-ročný vzťah a ja som nikdy nebola tak zvyknutá, že keď mám vzťah, že chodím vonka s kamarátkami, jednoducho ja keď som išla vonka, tak som buď išla von s partnerom, alebo som nešla vonka vôbec, takže toto bolo pre mňa také divné, cítila som sa divne a keďže naozaj som väčšinu svojho dospelého života prežila vo vzťahu, bo drvú väčšinu som prežila vo vzťahu, tak ja som bola úplne stratená, to ako rybička Dory som bola úplne, že som nevedela, čo som, kde som, ako sa volám, celé zle. A vtedy sa to vlastne všetko začalo, začala som si vlastne budovať tento život, ktorý mám teraz. A v to leto som išla na dovolenku do Podhajskej, toto sme mali tam prenajatý taký domček, ten malý chlapček je môj krstný syn, ktorý má teraz 15 rokov, takže hádam, nebude problém, že som ho sem dala. A naozaj tu Podhajsko mám strašne rada, veľmi príjemné to tam je, aj to kúpalisko, mali sme tak, ako hovorím, domček niekde tak na kraji tej obce, ticho tam bolo, veľmi príjemne, mali sme veľkú záhradu k dispozícii, akože krásne, naozaj som bola tam veľmi spokojná a tam už som sa trošku tak začala zamýšľať nad tým, že čo pre Boha idem asi tak ja v živote robiť, to už boli také tie veľké zlomy v mojom živote. A tiež ešte toto leto som bola aj, u nás máme také dni obce, aj určite u vás máte také dni obce. A stadiaľ to je fotka a ja som vám chcela ukázať, že či si pamätáte na tieto trička s týmito očami, s týmito zvieratami a s veľkými očami teda, pretože podľa mňa to asi každý mal vo svojom šatníku a to bol naozaj taký môj, že statement, vtedy som to veľmi nosila, ale už aj vtedy som na to bola stará, mala som nejaké, neviem, 27 rokov, akože prečo som nosila také puberťacké trička, ale ja sa vždy cítim nejako mladšie, ako reálne som. OK, takže zase medzi týmito dvoma fotkami, tou letnou a touto je asi pol rok zase. A stali sa veľmi zlé veci v mojom živote. Bohužiaľ, prišla som o jedného z rodičov, o môjho ocka a bolo to veľmi ťažké obdobie, pretože to bolo veľmi nečakané. To ešte všetko, ako som bola ja stratená, zmetená v tom živote, tak akože to, ako som bola treba, že na 0. poschodí, zrovna som bola na minus 10. Akože úplne som bola na minus 10. Toto ako všetko, celý život, ako som mala rozhádzaný, sa mi ešte trikrát obrátil. A teraz to skúste skladať, akože toto bolo fakt náročné obdobie v môjom živote. Bola som v ďalšom toxickom vzťahu. Super, akože toto mne ide v živote. A tuto som bola v nejakom tropikáru, myslím Budapešte, ak si dobre pamätám, a len taká poznámka, že tu som bola asi najchudšia vo svojom živote, aj tie veci, ktoré mám na sebe, mi plandajú, ale nemala som peniaze na to nakúpiť si novú garderobu, takže som nosila to, čo mi sedelo. A ako vidíte, že mne až tá chudosť, alebo teda tá štihlosť až tak veľmi nesvedčí, aspoň teda ja si myslím, že nie. A tuto už trošku sa hrám na influencerku, ale vidíte, že stále to nie je ono, stále to nie som ja. Ale tuto to už začína. To bolo vlastne ďalšie leto, alebo tak no, skoré leto. A už tieto moje kamarátky ma začali ťahať po tam, poď hentam a ideme sa tam pozrieť, ideme hentam. A toto bolo na Kurinci, ak niekto to pozná, tak momentálne Kurinec Zelená voda, okres Rimavská Sobota, je také pomerne dosť známe termálne kúpalisko, veľmi pekné a príjemné.
A predtým to bolo len vlastne nejaká vodná plocha a všetci ľudia z mesta, z okolia tam chodia, alebo chodili a chodia na prechádzky k vode, alebo tak. A začali sme tam chodiť teda aj my. A už bolo také, myslím, že toto bolo nieko koniec apríla, už také prvé horúčavy, také 30-ky už boli. A už vidíte, že už je zo mňa tá čaja, čo už sa derie na povrch, to, čo je zo mňa teraz, už trošku. Dobre, dáme si ďalšiu fotku. Tu som začala chodiť do Banskej Bystrice kvôli biologickej liečbe. A boli sme sa teda pozrieť na námestí. A mne sa strašne táto fotka páčila. Som mala dlho ako profilovú fotku. Neviem prečo, pretože vôbec sa tam na seba nepodobám. Vyzerám tam divne, vyzerám tam o 20 rokov staršie. Tej som mohla mať nejaký 28 rokov, no dobre, 20, tak nejaký 40 tam vyzerám podľa mňa. Divná fotka, divná, ale akože mne sa vtedy veľmi páčila. A túto fotku som sa rozhodla vám ukázať kvôli tomu, že predsíte ten mobil, prosím pekne. Ja si už nepamätám, čo presne to bolo za mobil. To bol nejaký Nokia, Sony Ericsson, neviem vôbec, čo to bolo za mobil, už, ale akože to bol vtedy fakt, že výdobytok techniky takýto mobil, takže pozor na to. Táto fotka, akože, ako inak ukázať, že má nové nechty. Takže som to hodila samozrejme do nejakého takého akože emo štýlu, ešte som dala čierno-bielu, teda čierno-bielu fotku, pretože to bolo vtedy moderné a tie nechtiky som chcela ukázať, ktoré mi vydržali tak maximálne 2 týždne, pretože tá nechtárka, ktorá mi to robila, ako robila komplet každému z akrylu a mne akryl nedrží, že vôbec, nie že sa mi to odlúpuje, mne sa to láme jednoducho na tom mieste, kde by to malo byť najsilnejšie, vlastne ako sa spája toto, čo vlastne odstáva a neviem, ako presne ceoblúk sa to bol, alebo tak nejako, tam mi všetky začali od 5. dňa odlietávať. To bolo úplne jedno, že či som si chcela, že náušnicu, alebo či som chcela, ja neviem, otvoriť, alebo spláchnuť vecko, alebo čo. Okamžite mi všetky nechty odleteli, takže ja a akryl, ale akože bola som tým šťastná, že mám akrylové nechty prvýkrát v živote, som mala prvýkrát v živote také nechty. Tu som v Banskej Štiavnici. Toto bolo prvýkrát, čo som bola v Banskej Štiavnici. Boli sme na festivale 8 div, to je festival, ktorý sa robí pre klientov domov sociálnych služieb. Ja som sa tam dostala vlastne ako nejaký taký doprovod. A boli tam aj rôzne sprievodné nejaké podujatia, veľmi, veľmi pekné podujatie, aj tie koncerty boli zaujímavé a vtedy som si všimla, že tá Banská Štiavnica je veľmi pekné mesto. Odtedy často chodívam do Banskej Štiavnice, teraz už menej, ale ešte pred tou koronou som bola niekoľkokrát v Banskej Štiavnici a naozaj je to mesto, ktoré mi prirástlo k srdcu a naozaj ho mám veľmi, veľmi rada. Táto fotka je asi z roku 2016 a to normálne srší z tej fotky tá esencia toho. Už vidíte tie vlasy, vidíte tá šatka musela byť, tie veľké náušnice, akože vy to nevidíte, ale ja som mala také tie veľké kamienkové náušnice, ten make-up kadiaký a tá estetika celá, to je normálne čistý rok 2016, bol som hrdá na tú fotku, aj keď som pozadienula, alebo to zase raz. Duckface, Katarína vždy musela robiť duckface, tuto by som vás poprosila, aby ste si všimli, že aký štýlový obojok má tá moja sučka. Ja som sa o ňu veľmi pekne starala a ona mala kopec oblečka, mala normálne mala rôzne kombinésky na zimu, na leto, svetríky, trička, obojčeky, akože všetko mala táto moja sučka. Takže u mňa sa mala dobre, no až na ten duckface. Táto fotka, no keby bola ostrá, tak je skvelá, tak si ju dám aj vytlačiť, ale neviem, kto to fotil, totálne je tá fotka zlá. Toto boli začiatky nášho R2M týmu. A teda ja vám to tu omielam veľakrát, ale ja som okrem toho, že sa venujem kozmetike, tak sa venujem aj automobilovým pretekom, nie priamo ako šofér alebo teda jazdec, ale som vlastne v zákulisí toho týmu. A tuto sme boli na Boľkovciach na zrýchlenie. Momentálne tie preteky už tam nie sú, ale keď niekto sa tomuto venoval, tak určite pozná ten názov Boľkovce. A vzadu sú autá mojich bratov. Jedno bol nejaký Mustang, Ford Mustang, myslím nejaký 94, alebo tak nejako, vedľa je Mercedes, legendárny Mercedes, ten Mercedes už 10 rokov nikto nevidel v meste a stále sa nájde niekto, kto si na neho spomenie, aké to bolo auto. Vlastne je môj bratranec, takže dúfam, že čo najskôr ho dá dokopy, aby s ním prišiel. No ale už tuto bol taký ten začiatok, že aha, už idem niečo pracovať, idem riešiť, lebo R2M to akože, to bol náš život a to je stále náš život a
To je niečo, čo nás s bratmi spája a bude nás spájať asi veľmi dlho, aj keď už robiť nebudeme, tak tie spomienky tam stále ostanú. Toto je posledná fotka v mojom živote, keď som sa fotila pri cudzom aute, pretože môj ďalší nepopulárny názor je, že prečo sa ľudia fotia pri cudzých autách a cudzých motorkách, nechápem, vôbec tomu nechápem, ale akože ja som bola mladá a sprostá, že som sa fotila pri cudzom aute, že som si to vycapila aj na Facebook, ale okrem toho, že teda som pri nemojom aute, tak prosím, predsíte tie moje boky. Neviem, z akého dôvodu som si nevytiahla tie nohavice vyššie, aby tie boky sa, ja si to ešte, vidíte to, ešte som mala normálne také tie vypučené boky a ja absolútne neviem, že prečo som si aspoň tie šortky nevytiahla vyššia, no akože bola móda vtedy nízkeho pásu, akože teraz v žiadnom prípade by som si takto nenechala vyvalené brucho niekde medzi ľuďmi, ale bolo horúco a to bolo myslím na tuning karát v Piešťanoch a pamätám si, že to zvyklo byť okolo 20. júna. A extrémne horúco tam bolo, väčšinou nás tam chytili tie prvé horúčavy, takže to bol fakt masaker. Ďalšia fotka, ak by ste si mysleli, že som v Karibiku, tak nie som v Karibiku. Akože okrem toho, že tá fotka je nieka rozmazaná, rozkúskovaná, neviem ako to nahralo na ten Facebook, tak toto je kúpalisko v Hajdu Soboslo. A bola som tam jeden rok na takej mini dovolenke predĺženom víkende a môžem povedať, že fakt krásne termálne kúpalisko, nádherné, akože naše bohužiaľ podľa mňa jedine Podhajská má na tieto maďarské termály, lebo u nás tie termálne kúpaliska dosť to pokrivkáva, teda tá kvalita. Ale toto bol fakt, že obrovský, obrovský bazén, aj na tú loď hore sa dalo dostať. Bol tam ten maják, tam ste tiež vedeli výjsť, všetko pozrieť, pretože vlastne to Maďarsko tam už dole na juhu, to je čistá rovina. A na to, že v tom Maďarsku je od polky júna do konca augusta permanentne 35 stupňov, ten bazén mal asi tak 18, takže kvôli tomu ja tam stojím len po členky, pretože to nebolo možné sa v tom bazéne kúpať. Akože vyzeralo to krásne, ale tá teplota tej vody. No a tuto mám ešte jednu fotku. Ďalšia moja skúsenosť v živote. Ja som totiž to bola jeden rok asi na 5 dní zbierať jablčka v Taliansku. To ste už o tom určite počuli. Ja som mala vtedy partnera, ktorý chodil každý rok takto na jablčka do Talianska. Myslím, že nejakou polky augusta do konca novembra alebo tak. Jeden rok sa mi podarilo si vybaviť aj jemu, aj mne teda, že môžem tam za ním prísť. Takže som tam prišla asi na 5 dní. Zbierala som normálne jablčka. Aj som si zarobila. Boli sme aj kadečo popozerať, bol to vlastne región Südtirol, akože sever, úplne sever Talianska, ako Dolomity, hory a tak, akože krásne to tam bolo. Ja by som vám ukázala aj viac fotiek, ale na tých ostatných fotkách, ktoré sú tu na Facebooku, je môj bývalý, ja to vám už nechcem ukazovať. Inak mažete si fotky s bývalými z Facebooku, lebo ja nie. Na Instagrame, hej, ale na Facebooku nie, lebo podľa mňa je to moja minulosť, jednoducho patrí to k mojej minulosti, prežila som s tým človekom niečo a už keď sa niečo stalo, neúplne dobre, stále je to súčasť mojej minulosti, takže ja to nemažem. A potom som išla s kamarátkou do Bratislavy a inak pozerám, to bolo presne pred 10 rokmi a tento rok v marci som s tou istou kamarátkou zase bola v Bratislave, ale to ste už ten blog videli a bolo to, že úplne že diametrálne odlišné od toho, ako sme boli v Bratislave pred tými 10 rokmi, pretože tam sme boli diskotéka, party a neviem čo všetko a teraz ste videli, že nákupy a spať do postele o 10. dnom, takže tak toto bolo. Okay. Ja som bola aj v Londýne. To bolo asi tiež nejakých 9 rokov dozadu, že som tam bola zime v januári, pretože môj terajší partner, teda môjmu terajšom partnerovi tam žila sestra s rodinou nejakú pol hodinu vlakom od Londýna, takže jeden deň sme sa išli pozrieť do Londýna a pozrite ten pokus o influencerskú fotku, ako to je London Eye, myslím, že Westminster Bridge, takže bola som na jeden deň sa pozrieť v Londýne. Inak Londýn je pekné mesto, ale žiť by som tam nechcela aspoň zase jednodňovej návštevy. Ďalšia fotka, to som chodila na ten kurz vlastne líčenia, vizážistiky a tak a navzájom sme sa líčili a to bola, myslím, že aj záverečná práca mojej kolegyne, pretože my sme sa tam potom tak nejako popárovali a mali sme sa ako keby navzájom nalíčiť a z toho sme mali urobiť nejakú takú záverečnú prácu a teraz by som povedala, že je to strašné, ale v tej dobe sa mi to páčilo a bolo to pekné, takže strašné aj to fotenie samozrejme a tuto vidíte moje autentické obučie, aké som nosila roky rokúce.
tu som teda zase v Podhajskej, inak neviem, prečo som tak odfotená, že za mnou len kopa ľudí, že žiadny bazén alebo nič zaujímavé, ale ja vám sem tú fotku dám kvôli tomu, že prosím, všimnite si tie metalické tetovania, tetovačky, ktoré boli ten rok extrémne populárne a mám teda jednu na ruke a jednu tuto v týchto miestach a inak tá fotka je celá strašná, ale mala som metalické tetovačky. To sú fotky z Betliara. A presne toto je to, že kde ja si pripadám, ako keby som bola na školskom výlete ako učiteľka so svojimi žiačikmi a mám 45 rokov a už všetko odžité a tak, ako som ja hrozne vyzerala. Ako, toto mi fakt musíte uznať, že naozaj som vyzerala zle, veľmi zle a ešte horšie zle. A neviem, akože ten Betliara milujem, bola som tam XY krát, keby ste tam náhodou neboli, naozaj krásny kaštiel, krásny park okolo, veľmi, veľmi pekný typ na výlet, ale ako ja som tam vyzerala. Tu máme dôkaz toho, že nie, že som používala SPF-ko, že som niekedy na to kašľala, takto som dopadla, toto bol nejaký možno máj, asi máj, prvá nejaká grilovačka alebo niečo také. Takto som ohorela a takto som potom vyzerala celé leto, že už sa mi to nedoopalovalo, táto túto časť. A takže používajte SPF-ko. Toto, prosím pekne, bol môj výkrik do tmy, pretože ja som sa vtedy rozišla s tým druhým partnerom dlhodobým. A čo prvé napadne ženu, keď sa rozíde? Zmeníme vlasy. Ja som bola totiž to tak už dlhšie objednaná ku jednej kaderničke, ktorá mi inak úplne strašne doštíkala tie vlasy. A prvý a posledný krát som tam bola. A keď som tam bola, tak hovorím, že či má niečo také zaujímavé. No hovorím, že došli mi nejaké farby, také farebné, len tak ukážte. A vytiahla mi túto fuksiovú. Tak hovorím, super, že na celú hlavu hovorím, to nie, dajme na konce. Takže mi to prdla na konce. Vyzeralo to takto. A ako mne sa to páčilo. Ako doteraz je to také diskutabilné, ľudia, ktorí si to pamätajú, tak akože hovoria, že to bolo hrozné. Mne sa to páčilo, ale akože najlepšie na tom bolo, že ono prakticky mi to zišlo asi tak po troch umytiach. Ono to bolo, že farba na vlasy, ale reálne to držalo asi ako tužidlo na vlasy, takže nič moc. Ale mne sa to páčilo. Toto je zase pokus o nejakú influencerskú fotku líčenia. Inak to líčenie bolo fakt veľmi pekné. Fakt to vyzeralo dobre, to líčenie. Ale nepamätám si, aké značky som mala vtedy mobil. Typujem, že Huawei, pretože dlhé roky som mala Huawei mobily. A ten posledný mi fotil tak, že vlastne som tam mala veľký nos a všetko ostatné ako keby išlo do priestoru. A presne toto vidno aj na tej fotke, že niekto chce vlastne odfotiť akokoľvek, vždy to vyzerá hrozne a zle a vlastne vystupuje mi tam ten nos a je to celé zle, takže veľakrát môže, vy môžete mať nejaké pekné líčenie, ale ono základom je naozaj to vedieť dobre odfotiť. No. Ja si myslím, že každá žena, ktorá sa niekedy chcela zoznamovať cez internet, tak videla takýto typ fotiek u nejakých 50 až 60 plus pánov, ktorí majú takýto typ fotiek vlastne vo svojom profile. Či už na Facebooku alebo na hociakej inej zoznamke. Absolútne neviem, čo som si myslela, keď som dala túto absolútne hroznú fotku na Facebook. Áno, som v štiavnici, chcela som ukázať, že som v štiavnici, ale tam vyzerám ako zemiak, normálne tam vyzerám ako zemiak s okuliármi, ako toto musím vymazať, len kvôli vám som to tu nechala. Bola som aj v Krakove, tiež na tejto fotke nevidno, že som bola v Krakove. Bola som teda, spárala som aj do bane a vtedy som zistila, že mám fóbiu z úzkých priestorov v podzemí. Neviem presne, ako sa to volá, ale pre mňa je absolútne najhoršia predstava, úplne najhoršia fóbia, ako si viem predstaviť, je zaseknúť sa v podzemí v jaskyni. Ako len keď to hovorím, je mi zle. Normálne ma oblieva pot. Takže vtedy som si uvedomila, že toto je moja najhoršia fóbia. A inak zážitok to bol super. A to fotka vzbudila veľké vášne na Facebooku. Pretože ja som sa odfotila, som si myslela, že ako dobre vyzerám, aká som tam čaja, všetko, svetlo, pekne nalíčená, on nám to, hej nám to. Pokiaľ si moja kamarátka nevšimla, že za mnou sú kontajnery, hej. Ona tam dala komentár, že a čo tie kontajnery za tebou? Mala asi 30 lajkov na tom. A musela som to zmazať, akože ja som to mala ako profilovú fotku, ale nechala som si to teda na Facebooku, takže odtedy si už dávam pozor, čo je za mnou, keď sa fotím. Táto fotka sa mi páči, inak neviem, či túto fotku nemám asi na Instagrame. Toto je už taká letná fotka, aj tie nechty sa mi páčia. A neviem si spomenúť, kto mi vtedy robil nechty, ku komu som chodila, ale toto je už naozaj také, že toto sa mi už začína páčiť, toto začínam byť ja.
Ale tu neviem, čo sa mi stalo. Toto prosím pekne fotené v Košiciach, možno nejakých 6 rokov dozadu. A ja vám to potom aj zväčším. Aká ja som bola spuchnutá. Ako ja som nebola že tučná, ja som nemala viac kil, ako mám teraz, možno som mala ešte aj menej. To som bola aká opuchnutá a nikto mi nepovedal, že som spuchnutá, ani ja som si to nevšimla. Ja som túto fotku náhodou objavila pol roka dozadu a ja som normálne zostala zhrozená, že ako ja som to vyzerala. Ja neviem, čo mi bolo, nepamätám sa, že by som mala nejaký zdravotný problém, alebo ja neviem vôbec, čo mne bolo. Táto fotka sa mi veľmi páči. Bolo to z takého môjho obdobia, keď som mala partnera, ktorý sa snažil hrať na niekoho fotografa, ale akože občas vyliezli celkom fajn fotky. A vtedy som sa naučila aspoň pózovať, naučila som sa, ako sa mám líčiť na fotku a obliec za tieto všetky veci. Takže za toto to bolo dobré. A tuto vidno na tejto fotke, aká som bola tučnučka. To bolo v období, keď som mala trebárs o 15 kg viac ako mám teraz, takže reálne to vidno. A tu po tých dvoch operáciách kolien, čo som mala, som išla na mesačné liečenie do Piešťan. Táto fotka mi už príde taká, že influencerská, že pekná fotka. A ja môžem povedať, že mne sa Piešťany veľmi páčia. Veľmi príjemné mesto. Mne sa páčia aj vlastne tie kúpele, čo sú priamo v meste a ja každému odporúčam do Piešťan. Ešte vydržte, už len dve fotky tu mám. Toto je moja najobľúbenejšia fotka ever. Toto je teda drift car môjho brata. Alebo teda driftovací špeciál a väčšinou, keď je na pretekoch nejaké predstavovanie jazdcov, tak ja si idem sadnúť jednému alebo druhému a idem tam s nimi, aby som urobila zase nejaké fotky, videá a tak, že nech je to zaujímavejšie. A na tejto fotke to vyzerá tak, že ja to auto šoférujem, ale on má vlastne pravostranné riadenie, pretože tá Mazda bola kúpená z Anglicka, no jednoducho mala na druhej strane volant. Takže ja keď som sedela ako spolujazdec, tak to vyzeralo, že vlastne som pri volante, ale volant mal on reálne. A my keď sme odchádzali, tak trošku tam akože zadriftoval trošku, aby bolo dymu z kolies. Ja som tedy ruku vlastne vystrčila z toho okienka, lebo ľudia tlieskali a v tom momente odfotil jeden fotograf túto fotku. Je to moja najmilovanejšia fotka, pretože sa tu spája všetko, čo ja milujem vo svojom živote. To je rodina a autá. Nie, tam kozmetika, ale akože pre mňa je toto fakt, že veľmi, veľmi obľúbená fotka. A úplne posledná fotka. Ja keď som začala s chudnutím, tak konečne sa mi podarilo schudnúť prvých 5 kg a rozhodla som sa, že urobím si nejaké také sexy fotečky. A zhodou okolností toto je fotené v období korony. A ako viete, moje bratia majú autoservis a tak. A všetci ostali chorí, ale že totálne všetci. A ja som asi jediná dostala až po nich COVID, takže ja som chodila chovať zvieratka a vlastne tam 3 dní nebol nikto, tako, že mačky tam majú. Takže chodila som chovať mačky a na tretí deň mi tak napadlo, že veď tam nikto nie je, má možnosť si tam urobiť nejaké fotoštúdio. Takže som sa nastajlovala všetko a urobila som si takéto, že pekné fotečky, aspoň teda mne sa aj doteraz páčia tie fotky. Bol koniec októbra, hej, s tým holým bruchom, bol koniec októbra, nebolo bohvie ako teplo, ale fotky boli pekné. Takže toto boli všetky moje fotky z Facebooku, ktoré som vám chcela ukázať. Myslím, že je to všeličo zaujímavejšieho chudia. Ja som si uvedomila pri tom, ako som vlastne scrollovala tieto fotky, že vlastne ja sa nemám na čo sťažovať, že ja som mala pekný, zaujímavý, pestrý život. Pochodila som kadečo. Zas to nie je tak, ako niektorí ľudia, že chodia po celom svete, tam jeden deň sú, alebo jeden týždeň sú v Tokiu, druhý týždeň sú v Dubaji, tretí týždeň sú na Miami. To zas nie, ale ako pochodila som toho naozaj veľa. Zážitkov mám tiež veľmi veľa, boli to zaujímavé veci, ako hovorím, ja sa vždy snažím v prvom rade si užiť to miesto a tú udalosť, kde som, takže mám na všetko pekné spomienky, na všetko rada spomínam. Ono, ten Facebook nakoniec je aj tak dobrý, že človek to má ako taký nejaký digitálny fotoalbum. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa dostali na koniec tohto videa. Napíšte mi kľudne nejakú reakciu k tomuto videu, ktoré veci sa vám páčili, alebo ktoré fotky, alebo hocičo, čo vás zaujalo. A ja dúfam, že sa vidíme čo najskôr pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte.